vládnutá, ktorého choroba pripútala na dôžko a nedokáže by tomu nejakým zároveň vyskúšať. Týchto ťažkým chvíľach, ktorá sa vyprávajú sa odatným vojmi, prinašajú by sa sebou vojmi na výkúšť. Jo, sily ma opúšťajú, tak sa mi ťa zdá, drahý, že vás čoskoro opustím. Och, čo si počneme? Čo si počneme bez kráľa? Pater noster, Iesus servis, sanctifice tuum nomen tuum, ad veniat regnum tuum, fiat voluntas tua. Pánka, pijanice čina nezabrali, ale celou usmieš, aby sme nečili nápiť, aby nám ďalšie zdravie vrátili. Ach, ty mastička, z tvojej medicíny mám brucho bolí. Daj mi radšej zahoď vína. Pánka, vy dobrá mi spravo dobre, dajte si. Môj pane, Hákon zo sebe žiada povolenie prehovoriť s vami. Tvrdí, že pozná liek, ktorý dokáže poraziť vašu chorobu. Nech príde bližšie. Je pravda, čo chcete? Áno, pane, zemi, odkiaľ pochádzam, poznáme liek na všetky lieky, ktorý uzdraví každú chorobu. Si klama, nech sa to môžu. Mlč, ty šarlatán. Ty, ktorý chcem si ho budú otrávite a nikdy neuzdravíte. A ty, Hákon, poď a nájdi ten liek. Pokiaľ ma uzdraví, mám tu polovičku kráľovskú, pánu mojej jedinej dcery, princeznú Verosu. Ďakujem vám, pane. Verím, že nesklamem vašu dôveru. Ďakujem ti za zapojenie.
nami. Bože môj. Hákon, už sme prestali dúfať v tvoj návrat. Kráľovi sa za ten čas, čo si bol preč, veľmi pohoršilo. Povedz, bola tvoja cesta úspešná? Áno, moja pani. Vrátil som sa, prinášam do sebou čarovný liek. Hej, to je kráľa. Je to naša posledná nádej. Lieči ťa rýchlo. Pánka, Háko odniesol ten med. Dajte si. A ešte jednu si dajte. Sila sa mi vracia, choroba ma opúšťa. Háko si udatný bojovník, splnil si svoje slovo. Teda ja splním to moje. Patrí ti polovička kráľovstva. A ruka mojej ľudnej dcery, princeznej hrsti. Nech vás Boh všetká vyčinuje. Vo svojom vystúpení sa vám predstavila divadelnú šedňa.